důsledky. Ale teď pojďme k našim přátelům na Slovensko. Ano, Slovensko! Dovolte, abych na pódiu přivítal místopředsedu Slovenské národní rady Andreje Danka. Ale ze Slovenska přijela celá delegace. Dále tady vítám poslance Slovenské národní rady Rudo Huliaka, bývalou poslankyni Romanu Tabák. A pamatujete si, jak na Slovensku ve vězení zabili generála Lučanského, bývalého policejního prezidenta. Já tady vítám jeho syna Adama Lučanského. Tak Andrej, je to vaše. Ať žije Fico! Ať žije Fico! Nech žije Fico! Ať žije Fico! Ať žije Fico! Ať žije Fico! Určite to budem pomočný. Ať žije Fico! Ať žije Fico! Drahí priatelia, drahí bratia, drahí Česi, Moravania, drahí Slováci, Slovenky, ktorí žijete v tomto krásnom našom milovanom meste Prahe. Sme tu zo Slovenska, pretože aj u nás najprv hádzali vajcia a potom strieľali. Pretože aj u nás najprv ľudia bez citu všetko kritizovali, nič nedokázali, zo zahraničných peňazí sa stali vysokí funkcionári, ovládali štát, ale naša vláda ich zastavila a to želám aj Česku. Želám Česku, želám vám, drahí priatelia, aby ľudia ako Tomio Okamura a SPD rozhodovali o Česku. Aby Češi, Moravania a Slezania boli prvoradí. Aby sme sa tu my Slováci nemuseli krčiť pred ukrajinskými vlajkami. Chceme mier. Ale my sa s Čechmi kvôli Ukrajine hádať nebudeme, pán Fiala. Čo sa to s nami deje? Z vašich očí sa stráca tá krásna pohoda, klíde, tabáček. Z vašich očí sa stráca radosť. Ale to isté je u nás. Nevieme, aké budú ceny energií, ľudia nevládzu z dôchodkov žiť a stále nám hovoria, požičajte si. Ale my sme do Európskej únie nevstupovali, aby nás ovládli. My sme do Európskej únie nešli na to, aby nám diktovali západné štáty, čo smieme a čo nie. Presne tak! Ale aj na západe sú ľudia, ako pani Le Pen a mnohí iní, ktorí hrdo bojujú za svoj národ. Aj na západe sú ľudia, ktorí nechcú platiť za prisťahovalcov. Ako k tomu prídeme, že budeme 600 000 korún českých posielať za každého prisťahovalca, ktorý tu v živote nič neurobil? Za každého z nás. Pýtame sa, čo naši dôchodcovia, čo naši otcovia, čo naši ľudia. Chodíme do západných nemeckých obchodných domov, robíme v západných nemeckých fabrikách a to krásne. Made in Čech, Made in Slovakia sa stráca. Stávame sa otroci, diktujú nám, koľko smieme zarobiť, čo smieme povedať a na konci dňa po tých najvyšších predstaviteľov ešte budú strieľať ako po našom premiérovi. Úprimne vám želám a ešte raz hovorím, že sme to dokázali, aj keď sa to mnohým nepáči. Slováci sme to zvládli. Ja verím, že naša vláda bude pilierom V4. Mal som tu česť ako prvý Slovák vystúpiť v vašom parlamente, v poslaneckej snemovne. Bola iná doba.
V4 držala pokope. Češi, Slováci, Maďari, aj Poliaci. Keď som videl toho teroristu, ktorý strieľal, spomenul som si na to, čo bolo v histórii, keď sme žili v žalári národov, kedy Gavrilo Princip spôsobil vojnu. Niekedy sa neviem zbaviť dojmu, že nás chcú rozhádať a že nás chcú zničiť. Aj u vás je to tak, že brat s bratom sa vadí, syn s otcom, rozbijajú sa rodiny, vzťahy na základe politiky, médií, slniečkarských médií. My na Slovensku príjmeme tvrdé opatrenia proti neziskovým organizáciám. Budú musieť ukázať. Podali sme zákon, že budú musieť ukázať, kto ich platí. Pre tých ľudí nie je dôležité ich štát, pre tých ľudí sú dôležité západné peniaze. A aj tu v Čechách je mnoho ľudí, ktorí keby mali bojovať o politické miesto ako Okamura, v živote by nedosiahli post premiéra. A ešte raz vás oslovujem, pán Fiala, našu vládu ste mali prijať, s našou vládou ste mali rokovať. Na záver mi dovolte povedať, že naozaj otvorme oči. Vráťme sa do časov, o ktorých spieva váš velikán Karel Gott, Když jsem já byl tenkrát klub. Tie krásne piesne, tá emócia, to nech sa vráti medzi nás. Nám, Slovákom a Čechom, nemusia hovoriť o pokoji a miery. Máme za sebou dlhé obdobie spolužitia. Ale dokázali sme sa vždy slušne dohodnúť, rozprávať. A nikdy žiaden štát, žiaden politik tieto národy nemôže rozdeľovať. Na záver mi dovolte povedať pár osobných slov. Som ročník 74. Tešil som sa z majstrovstiev sveta, keď naši hokejisti bojovali. Spieval som vždy najprv českú a slovenskú hymnu. A dnes, keď som spieval vašu krásnu hymnu, som opäť cítil emóciu a slzy, pretože patríme k sebe. Aj keď spievate Kde domov môj, váš domov je tu. A váš štát si musíte chrániť. Váš štát si zaslúži ochranu, tak ako my Slováci chránime Slovensko, musí byť pre každého vlastenca jeho štát na prvom mieste. Možno by bolo dobre povedať lidé bdete, ale na záver poviem jednu vec. Sme tu práve preto a mnohí nám hovorili, nechoďte tam, neviete, čo sa môže stať. Ale ja som s pánom Huliakou, Romanou Tabák a s Adamom Lučanským povedal, a čoho sa máme v Prahe báť? Ešte stále nežijeme v dobe, aby sme tu museli byť s neprestrelnými vestami, aj keď náš premiér trpí, verím, že to bude veľký signál pre všetkých tých hlupákov z liberálnych kaviarní, ktorí si myslia, že pravdu umlčia. Pôjdeme domov s pozdravom pre nášho premiéra, pre našu vládu a tak, ako som začal. Želám vám, drahí bratia, vládu, ktorá sa nebude kláňať iným mocnostiam. Želám vám vládu, ktorá bude pozerať na utrpenie svojho národa. Želám vám vládu, ktorá nebude rozhadzovať peniaze na Ukrajine. A želám vám vládu, ktorá bude za vás bojovať tak, ako dnes my bojujeme za našich milovaných Slovákov. Tak sú momenty v politike,
pre ktoré sa oplatí žiť a človek si ich zapamätá, tak vďaka vám je tento moment pre nás štyroch veľký zážitok. Ďakujeme vám za tú emóciu, prajeme Česku to najlepšie a veríme, že spoločne sa postavíme tomu bruselskému zlu. Ďakujem vám. Andrej Danko! Andrej, vzkažte premiéru Ficovi od nás všech, že mu přejeme hodně zdraví, ať se brzo